Ahoj, volám sa Natália, chcela by som sa ti tak trošku predstaviť, keďže si navštívil môj profil a nevieš, čo máš od toho očakávať. V tomto svete je určite veľa grafikov, to viem. Ja síce na to školu nemám, ale veľmi ma to baví a chcela by som sa uberať týmto smerom. Rada tvorím na sociálne siete, napríklad plagáty, vizitky, nejaké banery, všeličo, čo sa týka takéhoto virtuálneho sveta a môže sa to zdieľať. Viem vám skrátiť podcast, viem vám editovať reelsky a skrátiť videá, alebo upraviť videá, spraviť dokonca rôzne prezentácie, ak potrebujete, či už do vášho podniku, alebo len tak pre svoje osobné účely. Robím aj fotografie produktov, teda som na začiatku, ale robím, keď si nájdem čas. Snažím sa robiť aj nejaké videá, promo videá, kľudne nejakých tých produktov. Takže ak by ste mali aj o takéto niečo záujem, viem vám to spraviť a učím sa všetky tieto veci, aby som vám vedela odozdať aj viac, ako je len nejaký finálny produkt, ale zaujímam sa aj o marketing, teda učím sa to, snažím sa posúvať touto cestou ďalej, lebo myslím si, že tieto sociálne siete majú niečo do seba a majú budúcnosť. Pomedzi toto som si aj zakúpila kurz na digitálne produkty, o ktorých sa momentálne učím, takže potom, ale mám to určite v pláne aj zdieľať tu s vami na mojej stránke, ako sa napríklad zarába pomocou takýchto digitálnych produktov. Či už máte nejaký podnik, niečo malé, alebo ste kaderníčka, kozmetička, to je úplne jedno. Chceli by ste, aby ste mali pekný vizuál na Instagrame, tak ja vám to viem proste spraviť, vy si to už tam môžete potom popridávať. Viem vám spraviť rôzne plagáty na všelijaké akcie a akcie z Martina, o to je to lepšie, pretože ja viem aj osobne k vám prísť a všetko sa ľahšie a jednoduchšie vlastne robí takto nablízko. Takže ja ponúkam taký komplex, keby ste potrebovali nejakého človeka, na ktorého sa viete spoľahnúť a dám vám v podstate takéto celý komplex a balíček, tak to som vlastne ja. Mňa vždy bavilo byť taká, že všestranná, vždy som sa rýchlo učila a toto ma celkom baví a naplňa, pretože má to svoju kreativitu, bavím sa minimálne s ľuďmi, čo tiež fajn, pretože som miestami aj taký introvert a keď natáčam toto video, tak je to pre mňa celkom ťažké a už všetko, čo pridávam, chcem, aby vás aj niečo naučilo, aby vám to niečo dalo a zároveň, ak budete potrebovať niečo v tomto sociálnom svete alebo nejaké takéto veci, tak kľudne sa môžete na mňa potom obrátiť. Naozaj sa snažím, aby tento môj sen sa stal skutočnosťou a vlastne každým malým krokom sa tam posúvam a verím v to, že sa tam posúvam a vďaka vám a vďaka každej malej zákazke ja vlastne rastiem a naplňa ma to šťastím, pretože viem, za čím si idem a mám konečne takúto motiváciu a chcem a to je dôležité. A vlastne vy môžete byť so mnou na tejto ceste. Ešte som chcela povedať, že viem, že trh grafikov je akože plný, ale to neznamená, že by ma to mal nejak odradiť, pretože viem, že nie je grafik ako grafik, ale myslím aj človek ako človek. Že niekedy si nesadnete jednoducho s nejakým človekom a tam spolupráca končí, alebo nie je spoľahlivý, nedodávam niečo na čas. Proste aj toto sú veci, ktoré ja riešim a vidím, že niektorí ľudia s tým spokojní nie sú a potom hľadajú aj takých ľudí, aby im to nejako dokončili alebo urobili. Takže som si zastanca tohto, že ak to budem robiť dobre a ak s ľuďmi budem na tej rovnakej vlne, tak ja takých ľudí chcem u sebe. Takže podľa mňa každý si nájde tých svojich grafikov, tých svojich ľudí, ktorých bude chcieť mať pri sebe a budem sa snažiť stále pridávať rôzne triky, rady, bla bla bla, ChatGPT, hociaké inšpirácie, ktoré môžu pomôcť aj vám. Ak ja vám nejak poradím v niečom, budem za to len rada. Takže držte sa, majte sa a ďakujem, že ste si vypočuli toto moje videjko o mne a ospravedlňujem sa, ale som trochu